Typka vošla do kruhového objazdu bez toho, aby sa vôbec len pozrela, či v tom kruhači niekto nie je. Pozrite sa, je úplne mimo. Takže nielen to, že mi nedala prednosť, ale do toho kruhača ani nemala ísť, pretože tam bola kolona a tak či onak by ma obmedzila. Maximálne zaslúžená trúbka. Taktiež je dobre povedať, že jazdím každý deň a často. Takže nemyslíte si, že takto na niekoho trúbim stále. Len kvôli tomu, že tieto úryvky vidíte v tomto videu hneď za sebou. Tieto zábery tvoria menej než 1% toho, že čo ja zažívam na cestách. A je to vážne výcud z predošlých 2 rokov, takže len to berte v potaz. V realite trúbim veľmi málo, ale keď už trúbim, tak to stojí za to. Ne. Hej! OK, pre tých, že čo nie sú z Prahy, toto sú takí typickí praskí pouliční čističi okien, ktorí vám umýjú čelné sklo a potom od vás chcú drobné. Nielen, že som nemal vôbec špinavé auto, ale kámo, lamba sa radšej nedotýkaj. Hlavne keď vidím, ako sa opieraš o lak auta. Môj lak nechceš poškrabať. Tu som bol takmer svedkom dopravnej nehody. My sme proste jeden za... GG, pani, GG. Ja neviem, čo majú typky s tými kruhovými objazdmi. Jak väčšia tam má byť tabuľa, že daj prednosť v jazde? Typka, je na čase sa zobudiť. Pretože pokiaľ by si vo svojom Renaulte nemala bezpečnostný systém, ktorý ti automaticky dá plnú brzdu, tak to mohlo skončiť veľmi škaredou nehodou. Tu reálne aerodynamika mojeho lamba zachránila vtáka. Keby som mal dodávku, neviem, či by sa takto sklzol. More, čo akože rozhadzuješ rukami? Reálne si na ten prechod vošiel počas toho, ako už niekoľko sekúnd bola červená. Jo, aha, zabudol som. Turisti v Prahe. OK, kámo, whatever. Hej, keď už ťa púšťam a som zastavil, no tak aspoň choď. Jak ešte furt nemám oškrené auto? Normálne milujem Prahu. Toto nevadí, toto sa stáva bežne. Nedávaš pozor, nečumíš do zrkadla, nevieš sa zaradiť. Čo to je? Ku tomuto snad nemusím ani nič hovoriť. Dneska sa to trúbi vo veľkom. Stal som vo Vesti v kolóne a typek z tejto vedľajšej cesty z toho parkoviska chcel ísť cez kolónu na hlavnú do protismeru. No už sa veľmi neuistil, či v tom protismere náhodou niekto nejde. Wakey, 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 it's time for Ďakujú ti. Toto je bohužiaľ taktiež veľmi častá chyba. Kde keď typek chce odbočiť z hlavnej na vedľajšiu, no tak nevie, že ide v podstate ešte cez pruh, kde sa typci od vedľajšie môžu napojiť na hlavnú. A to bol proste starší typek, ktorý musel mať už tak 20 rokov vodičák a urobí takúto sprostú chybu. Toto sa mi každopádne stalo aj v minulej kompilácii, takže zase ma to až tak neudivuje. Vojdem sa tam, nevojdem sa tam, vojde sa tam, nevojde sa tam. Vojdem sa tam. Á, niekto sa nám tu zamiloval. Hello, motherfucker.
Videl som, že si typek chcel urobiť fotku, tak som sa mu priblížil. Že to Však čo, však značky sú všade len na okrasu. Bratu, taktiež si nie som veľmi istý, či sem patríš. Čo keď to nie je tranzit. Ja si teda myslím, že to je obchsanie hříčanských kolón cez zákaz. Nechcem sa zase hrať na Anelika. Nasleduje veľká moja chyba, kde som si značek taktiež nevšimol a omylom som vošiel do miesta, kde som mal za normálne okolnosti stáť na červenej. Takže som to musel celé vycúvať a cítil som sa celkom trapne, pretože keď sa toto stane Lambu, tak to trapné je. You think you can graduate from this school without kissing my cock? To mi nevychádza. Čo je také ťažké na udržiavaní sa vo vlastnom pruhu? Už sme to tu mali vo videu niekoľkokrát. Ó môj bože. No, God, please, no! Kamo, teraz vážne, kedy tí ľudia vytiahnu hlavy z prdel? Bratu, však si to podrať, alebo zostan do pravom pruhu, keď nevieš predbiehať do kopca. O môj bože, plyn je napravo. Moja rada, keď vidíte pred sebou prechod alebo značku prechodu, stále spozornite. Fetka. Bez svetla, tak tebe jaba, ale s deckom. Bez svetel, s deckom. Tak sa to robí. Nejpohodlnější tepláky na trénink i na chill. Tohle je přesně ono. Žádný obří loga, jen čistý styl a Tu sa fanúšikovia rozbiehali za mojím autom. Tak na to vás prosím, a jestli za to vezmete, prosím vás, pořádně. Jo? Toto bolo po prvýkrát, čo mi zastavil Lambo policajti. Viem páni. Slyší kontrola z požáramu dopady vašeho vozidla. Určite, toto? Kde vodiči, jaký alkohol před nebo během jízdy můžou? Ne. Robíte si takové zkoušce? V pohode. No, negativní? Prosím vás, taký fun fact, mám tu najazdených 27 600 km a vy ste úplne prvá hliadka v histórii, čo ma zastavila. Já vás koukáme tady už jako dlouhodobě. Vždycky stojíme na spotce, vždycky jste kolem nás. Jo. A tak už nesíle, no. Už vás tady vyřížíme docela dlouhodobě. Ja som sa len divil, že už len bola otázka času, ja som sa až divil, že ma niekto nestaví. Čo ne, no, s takovým autem. Díky moc páni, majte sa pekne. Mega v pohode policajti. Zamerajte sa na túto dodávku, čo za chvíľu urobí. tak to nebylo. Kámo, ja už
už mám toho vážne dosť. To vážne nikto nevie čumieť do zrkadiel. Celý čas si bol v pravom pruhu a vôbec nič ti nevadilo. A až vtedy, keď ťa chce obiehať nejaké auto, tak sa zrazu obiehať aj ty? A keď si videl to biele auto, tak mňa si hneď za ním nevidel? Však tie dodávky majú gigantické zrkadla, kde je vidieť všetko. Na kamere to nie je vidno, lebo to skresľuje, ale tým, že sa mi tam ten idiot natrepal do ľavého pruhu, tak ja som musel zo 130 zbrziť asi na 100. A za mnou nikto nebol. Kámo, keby som prešiel tú dodávku, tak ona by mala pol hodinu na obiehanie. V aute som mal ale rodinu. A verte, že táto situácia ma extrémne naštvala. Preto keď som prišiel domov, tak som napísal sťažnosť tej firme, ktorá vlastnila tú dodávku, a napísal som, že ako ich vodič ignorantsky jazdí na diaľnici. Priložil som im taktiež aj videozáznam a hneď za 2 hodiny mi šéf tej firmy napísal: Dobrý deň, ďakujem za vašu správu, aj keď nás vo vedení firmy samozrejme vôbec nepotešila. Snažíme sa s našimi zamestnancami, ktorí jazdia ročne veľké množstvo kilometrov, prebežne pracovať, pravidelne absolvujú školenia vodičov v miestnej autoškole, ale bohužiaľ ani tento prístup zrejme u niektorých zamestnancov nestačí. S vodičom, ktorý vás včera pri jazde ohrozil, som dnes hovoril zatiaľ len telefonicky a zajtra ráno som ho pozval na osobný pohovor, kde mu jeho nebezpečný spôsob jazdy veľmi dôrazne vytknem a samozrejme ho upozorním aj na tú možnosť, že by mohol byť v prípade ďalších vodických problémov preradený na inú pracovnú pozíciu. V mene vedenia našej spoločnosti sa vám ospravedlňujem. Úplne toho šéfa rozumiem. Zaplatí školenia svojim vodičom a tí vodiči potom nevedia urobiť. Ale to je jedno, ideme ďalej. Však pani už odbočte, ja tam nemôžem ísť dopredu, keď tam je kolona. Peťku, ďakujem ti, že ma oslovňuje svojou krásnou hmlovkou. Čus, nazdar. Jo, čakaj. A takto sa ľudia hľadajú, kamaráti. Jo, dobre. Tak opatrne, jo. Ja milujem veteránov.